Dobrý deň, milí priatelia, chcel by som vám predstaviť ďalšiu novinku od firmy Giant Fishing a je to táto sympatická taštička, púzdro alebo organizér s názvom PVA & LED Multi-Bag. Už ako názov napovedá, tak sa jedná o tašku na PVAčky a olovka, ale ako budete môcť za chvíľu vidieť, možnosti použitia tejto skvelej tašky sú neobmedzené. Jednoduchým otvorením si túto krásnu maskačovú tašku otvoríme a pekne sa nám rozdelí na takéto dve časti. Nájdete tu 4 menšie lead bagy, dvakrát najmenší, tuším, že S-kový, jedenkrát M-kový a jedenkrát large L-kový. Tento je upevnený suchým zipsom. Po otvorení si ho môžete takto vybrať a osobitne používať. Ja tu mám momentálne vo vnútri PVA pančuchy, PVA pásku, PVA niť, PVA sáčky, náhradné olovenky, zigrigové guličky. No ale, jak som hovoril, môžete si tu dať čo chcete, môžete tu mať čisto len PVA, čisto bižutériu, môžete tu mať, čo ja viem, 10, ktorú vám mamka nabalí na ryby, keď idete na krátku výpravu. Ale môžete vidieť, tieto tašky určite poznáte, pretože už máme v ponuke dlhšiu dobu. Tentokrát sú takto pekne v sete zabalené, všetky pokope. No a v menšom lead bagu mám závesné olovka vlastne s obratličkom, rakety, ktoré budú lietať 1500 metrov. A v druhom S-kovom lead bagu mám inlineové olovka, takže vlastne všetko je pokope, nemusím nič hľadať po celom rúbsaku, po celom aute, ale všetko mám na jednom mieste. A v tomto M-kovom organizéri mám háčiky, ihlu, olovka, proste všetky drobnosti, celú bižutériu, ktorú na svoj lov potrebujem, takže mám všetko na jednom mieste. Pre príklad som vám to chcel ukázať, ako to používam ja. Čo si dáte vy do toho je len a len na vás a rovnako tak môžete tieto púzdra vyložiť, dať si ich bokom počas rybačky a používať túto taštičku samostatne. Už je na vás. Na čo? Napríklad na tú 10 od mamky. Takže priatelia, toto tu je novinka od firmy Giant Fishing a je to PVA & LED Multi-Bag. Majte sa pekne, nech sa nám to čím skôr rozmrazí a nech sme pri vode. Nech sa vám darí. Ahoj.